Čaute, zdraví vás Alinko 1, 2, 3. Dneska si ukážeme, ako viem ja, Alinko, troliť na Omegli. Pôjdeme na slovenský, teda mali by sme byť na slovenskom. Uvidíme. Budeme skúšať, ako ľudia reagujú na ruskú vlajku, ktorú im ukážem na webkamere. Uvidíme. No, myslím si, že sa do toho môžeme pustiť. Mikrofón bude aj zapnutý, vypnutý, uvidíme. Tu si dáme preč, aby nás to neotravovalo. Biela obrazovka, super. Prvý človek a už taký... Joj. Och. Sú tu väčšinou aj takí. Ale tak. Dajme. Keď sme ho videli, rýchlo vypnem. Takí uchyláci nemajú miesto na YouTube. Čo mi na to povieš? No? Prvý človek. Fuj, choď preč. Nechci ťa vidieť. Joj. Tento sa mi nepáči. Haló. Toto tiež taká mentálna zaostalosť. No tak. Daj, čo mi povieš, no? No? Prvý like. Dobre. Keby to bolo, dievča si chce viac porozprávam, ale ja chlapec, napríklad taký Američan, ktorý pičený a pozrite sa, prvá slečna už taký viete, a vás vypne a toto, že sa chce zoznámiť a teraz poflirtovať je tu Omegle, všetko. Ja ti dám také vidíte? Skurvení ľudia. Ako sú? No pozrite sa. A vypni si webkameru, keď môžeš, Mariš Kuci. Ľudia, Ráša. Toto je. A Rusko, my by sme mali toto. Naši bratia. A oni, Slovak. Teda dúfam, keď to bol Slovak, neviem. Americká hudba tam bola síce, ale Slovak príde. Fuck you. Bože, prečo sú? Bolo tam dačo počuť. You both speak some language. Nič. Och. Prečo si bol? Čade? Jaj, bože. Čau. Ahoj. Na piči. Dneska sú ľudia retardovaní. No. Bude to ignorácia. Vypnú vás. Alebo vám ukážu fakír. Jak je to možné? Zoberiem nožík. Nič. Alebo len tip s tým nožíkom. Stranger is typing, stranger disconnect. Hi. No. Pozerá sa. Pozerá a vypla. Tak prečo nie? Slnko svieti. No, pozrite. Chlapca. Ani si nevypočuje. Boha. A bola troška pri sebe. Ale...
Ahoj, jak sa máš? Servus. Zdarova. Uvidíme, čo nám na to povie. Zdarova. Россия. Hm? Zdarova. Servus. A piču. A bude ticho. Ani nebude písať. Jo, mastete. Janko! Kámo, ty sa ho. Prečo? Ja si to... Prečo by sa... Dones mi vodu! Dones mi vodu. Košice? Ne? Košice? Nebudem rozprávať, sú dve, keby bola sama. Je tu... Dobre. Sa pýtam. Máte radi Rusko? Pýtam sa vás. Robím taký sociálny experiment, počkaj. A pýtam sa ľudí tu. O, mengli. Vy ste moji ľudia. Nemy ste. Vy ste. Prečo? Prečo si to spravila? Ach! Cenzúru by tam trebalo hodiť. Neviem prečo Omegle toto dovolí, prečo si to neskontrolujú, že sú tam jedni... Hej! Nič. Sú tam uchyláci, pedofíli, neviem, fuj. Keď ženy ešte dobre, ale keď muži to už, čo je veľa, no. Teraz. Russia is good. Servus! Servus, počúvaj, máš rád Rusko? Tak sa ťa opýtam na rovinu, máš rád Rusko? Skús mi odpovedaj. Aspoň písomne. Alebo keď tam máte či radi, alebo rodina, príbuzný, švokra, šestra. Nič? Ja neviem, kedy sme začali, no tak musíš ma počuť. No, to je jedno, keď ma nepočuje. Jasné, super! Dobrý človek. Lebo vy ste moji ľudia, ale to už je jedno. Ale je taký sociálny, ktorá nebudem opakovať, keď nepočuje. Like, for you. Sa mi to nepáči. Fuj, čo to tam bolo? Počkaj, to už sme mali? Jaj, škoda, nechcel som mu povedať. Tu je to zahmlené. Fuj, objavil som sa mu. A čo, písať? Videl, že som to ja, chlap. Rýchlo, že prečo nie? Prosím, odpoveď mi na Rusiu. Ľudia, vy ste fakt hrozný dneska. Co sa to s váma deje? Bo čo mám na to povedať? Ja neviem, po česky neviem, čo sa k tomu ani nevyjadrujem. Toto tu biele zastena, jo. To ten sa mi zdal, že bol taký povedomý, ale či to nechcem vidieť.
Nič. Napíšeme. Máš rád Ruskov? Hi. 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 Pekné si. Lucian. О! Я говорю по-русски. Говорю по-русски. I'm девочка. Počkaj. Ale máte radi Rusko? Tak sa vás pýtam, málo. Ale máte radi Rusko, tak sa vás pýtam, málo. No halo. Máte radi Rusko? Čo chceš? Čo chceš? Máte radi Rusko? Máme! Jo, tam ste moji ľudia. Jo, tam ste moji ľudia. Slovak, nie? Čo to snažíš nás čo? Nie, ja robím taký sociálny experiment a pýtam sa ľudí, či majú radi Rusko alebo nie. Nie, ja robím taký sociálny experiment a pýtam sa ľudí, či majú radi Rusko alebo nie. Aj, máme, no. Aj my robíme experimenty. To rád počujem. No to čau, no už To rád počujem. Čo? Že rád počujem, že máte radi Rusko. Či povedali, že čo? Čo? Dobre, čaute. No, to je jedno. A vidíte. Zapnúť kameru, mikrofón, porozprávame sa, všetko bude OK. Ten to smeroval. Dobre, dáme si ešte takých 5 minút, tak 35. Máme končiť. Ahoj! Máš rada Rusko? Rád. Pomené musíme prepísať. A nedovolia mi prepísať. Jak sa dáva mama? Nie, ja som to nestiel skupovať. Nie. Prečo mi to ľudia robíte? No nič. Tento sa mi nepáči, toho sa ani radšej nepýtam. Nechcem. Dobre. Čate. Babi. By ste si dali. Ale nie. Tu hudbu nepoznám. Ja radšej nespievam. Teraz neviem, čo z toho robil s tou pravou rukou. A bojím sa vám to povedať. Domyslíte si sami. Alebo písal, no. Písal, že píše. Deti! Čaute, deti! No, skrý sa, to je najlepší spôsob. Ty si to utrel. Čau. Serus, chlapci. Nemáte radi Rusko, tak vy ste aký neposlušný boha vášho. Máte vy boha pri sebe. Nie, tam ma vypol ešte dobre, že som vypol mikrofón. 30 000 ľudí a viac online. Čo je veľa? Čakajte, skúšime. Troška. Sice je to už neskoro. Tak. Možno má pekné vlásky, áno, viem, mal by som sa dajú strihať. Alebo zarane sa to apel. Tak by to vyzeralo. Normálne, že som chlapec. Nejaký puzerám, počkajte. Poď do web kamery. Tak tu. Pikuchka. Nie, to vyzerám ako kot. Nie, ty už choď preč, už ťa nechcem ja vidieť. Dneska neprídem ani za 1000 rokov. Počkajte, dievča, kde vás? Ani nevie, čo po vás. Zoznamiť sa, nič, jak som hovoril. Nič, zoznamiť sa, nič, bude to vypínať, pokiaľ to nenabere správne obrátky. Nič, môže ísť kaput. Ahoj! If you feel like the moon was on. Fuj. Bože. Tebe kúpim strojček na onen. Nie, šiletku. Čau. Tak to sa počuje, ale tak.
ma. Prečo nie? Človek má vlajku Ruska v ruke a si myslí, že je Rus. Tiež tam hovoria, poviem, jak nám bolo povedané, Američania sú hrdí na svoju vlajku, hej. Všade ju majú, v aute, na dome, proste, my sú na to hrdí, hej. Ale to podľa mňa Američania sú prijebaní, ako poviem tak. Počkaj, tieto už sme mali. Čakaj. Budete na YouTube. On nás zná. Ja. Budete na YouTube. On nás nahra, áno. Nahral som. No. Kde som tu skočil? Ešte také. Američania majú tú históriu, srátu toto. Ne. Že oni majú svoje vlajky, ne si majú na každom dome, kde čo chcú. Ale my, Slováci, nemáme. Videli ste niekde, že by vlajku mal tu takto? Nikde, poriadne nikto nemá. Ani v aute, poriadne, no v aute občas možno tam, hej. Ale inak nič. Rusi tam občas majú. No ale tak, Američania. Keď ten čierny Obama, keby neprovokoval, tak by bolo dobré. Dobre, ja sa s vami lúčim. Videli ste ma prvýkrát na webke. Som šťastný. Majte si.